ten stres vlastne, alebo celkovo ten taký tlak pred tým ročníkom mi tak odišiel, predsa len bola to ten môj ročník, kedy som mal podpisovať zmluvu a keďže sme to stihli už minulý rok, teda cez leto, tak som bol veľmi spokojný a veľa vecí sa mi s tým tak trošku zjednodušili. Tak naše ambície sú také isté ako minulý rok. Ten tým sa až tak nezmenil, zo pár chalanov odišlo, nejakí mladí chalani prišli, ale myslím si, že tie ambície sú také isté ako minulý rok. Zatiaľ to nejde podľa našich predstav, ale liga je ťažká, superi sú nároční a my si to musíme nejak zlepšiť, tú našu hru. Ja sa určite plánujem zlepšovať. Nemyslím si, že stagnácia je nejaký kľúč k úspechu v NHL, takže každým dňom sa snažím byť o trošku lepší a pracovať na tej svojej hre, na mentálnej stránke a tak ďalej. Ten 9. gól sme už až tak neoslavovali ako ten, keď prekonal gréckeho, ale mali sme nejaký čas spolu, nejakú večeru dobrú, takže je to fajn a predsa len 900 gólov sa nedáva každý deň. Ako som povedal, že naše ambície sú také ako z minulého roka, byť jedným z najlepších tímov, ale momentálne sa nám to tak nedarí. Bohužiaľ tá liga je náročná, samozrejme, každý rok sa to trošku zmení nejakým iným smerom, prichádzajú noví hráči, odchádzajú starí hráči a musíme proste byť lepší tým.